Netreba si robiť žiadne veľké ilúzie. Pán Tajani je vyše 20 rokov v tomto Európskom parlamente ako jeho poslanec. Nijak sa neblisol nejakými veľkými proreformnými myšlienkami, čiže bude sa pokračovať v takomto mrvení, ak sa pokračovalo doteraz pod vedením Schulza. Možno sa budú snažiť o viac kompetencií do Bruselu, viac integrácie, lebo súčasťou tejto voľby bola aj dohoda medzi ľudovcami, odkiaľ Tajani pochádza, a liberálmi, ktorým šéfuje Verhofstadt. Bola teda dohoda o nejakej spolupráci, obsah tej dohody strašidelný. Viac integrácie, viac Európy, viac socializmu, viac všetkého, čo doteraz tak veľmi Európe škodilo. Takže, ako som povedal, nečakám tu žiadne veľké zmeny. Ďalších 2,5 roka sa to tu bude nejak mrviť. Kedy ale môže nastať veľká zmena, a to je takéto pozitívne na tej voľbe, ktorá prebehla, na voľbe predsedu, že stalo sa, že ľudovci sa veľmi pohádali so socialistami a už nebudú všetko tak piecť v pozadí. Dobre, ľudovci to môžu snažiť sa robiť s liberálmi, ale nemajú dostatok hlasov. Čiže najbližšie voľby do Európskeho parlamentu môžu byť skutočne zaujímavé a môže sa naozaj stať, že stovky poslancov, 300-400 poslancov budú vyslovene kriticky nastavení voči tomuto eurosocializmu, a potom by mohli dojsť naozaj zmeny, ktoré tak nutne Európa potrebuje.